Čaute, moje meno je Gaming Man Celkom, no a dneska tu máme tutoriál, ako točiť cez tu si rovno odstraním. No, Craft Production dneska, tak som sa povedal, Gaming Man Celkom bol môj minulý kanál. A je to prvé video na môj kanál nový, tak. A teraz by som vám ukázal nastavenia a tak ďalej. Tak, zvuk, no video máte tu a takto. Všetko mi funguje tak, keď chcete to tu si, nejde mi to nastaviť, alebo natáčam, si to nastavte tak, ako ja to mám nastavené a pôjde vám to. Aj toto tu na. Tak, tu na vidno, jak rozprávam, že či hlasno alebo potichu, tak ja sa stavím hlasno. A pozadí pesničke Dubstep 2015. Nie sú na to žiadne autorské práva, takže v pohode. No a teraz si tu si nastavte ako chcete. Toto, či máte mikrofón, ja mám, to je no na sluchátkach. Toto si nastavte ako ja, ale to tu neviem na čo slúži. Na čo slúžiš? Neviem na čo. Tak spôsob jak retard. No a teraz tu na hlavná vec. Ja začínam točiť, skúsim to. Áno, funguje to. Tak, no a tu sú tieto veci také, to si nastavte jazykom English. A to je asi tak všetko, tak čaute. Tak nič, teraz čaute.